Dámy a páni, vítam vás opäť a srdečne pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Poďme na prvé súťažné kolo. Meno speváka a frontmana skupiny Olympic. Vlado? Petr Janda. Petr Janda je správna odpoveď. Pseudonym vtipného influencera Františka Košarišťana. Fero Joke. Fero Joke. Ste výborní páni a teším sa na druhé kolo s vami, tak poďme rovno na to. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.